všetko je pripravené v Ostravar aréne. Zápas medzi Švajčiarskom a Nemeckom sa v tomto momente začal. Ešte raz vám príjemné sledovanie želá na Müllera, alebo vybral si Kahuna. Kahun, Müller, späť na Kahuna. Kahun, ešte Michaelis, ale nevystrelil. Hľadal Elisa, ibaže to prečítal Berči a Berči môže ísť dopredu, jeden proti jednému. Berči, gól! Švajčiari dávajú gól v oslabení. Tam prišlo asi nadvihnutie z tejto hokejky, to je vždy nepríjemné pre brankára. Ak to trošku tečo toho bránca, brankár to ťažké... Stále sú pri puku švajčiarski hokejisti. Strava Storovský Grubauer radiť nemusel, pretože nešla na ňoho, ale opäť Švajčiari, Nižišier, gól! No, Nemci mali opäť za sebou zlé striedanie a Švajčiari... Pre svoje hry. No, 28 gólov dal v Buffale, to je veľká porcia. Tak Nemci vyhrali vazovanie a dávajú gól! Kahun znižuje na 1-2! Teraz aj Nemci ukázali, prečo majú najlepšiu presilovku, alebo jeden z tých dôvodov, prečo. Trošku Kahun to trafil výborne, český rodák z Planej, teda zmazal nulu. Ženový mozia Šturm aj Reichel. Švajčiari to nedostávajú do bezpečia, možno teraz Berči môže rozhodnúť. Berči minúta do konca, Berči dáva gól! Federl bol zablokovaný Berčím a práve tento hráč, ktorý dnes dal druhý gól, prepálil braniaceho nemeckého obranca. Zastavený, výborne zvojený Josim, ešte Stachoviak, posledná sekunda, Peterková strela a je koniec. Švajčiari víťazia nad Nemeckom 3-1 a postupujú do semifinále.